Takže ahoj, ja som Vilko, vítam na svojom kanáli, ak tu ešte nemáš odber, tak ho tu určite hoď pre viac futbalových videí, zároveň vám dávam do pozornosti zľavy na 11 Team Sports, no a s promokódom VILKO máte ešte ďalšie zľavy naviac, takže určite tam choďte, link máte v popisku. V dnešnom videu sa pozrieme všeobecne na výsledky Ligi Majstrov a tiež sa možno trošku viac pozastavíme nad situáciou Juventusu, ale hlavne Barcelony ktoré, ako iste viete, oba týmy, oba týmy Juventus a Barcelona, obrovské prekvapenia, nepostúpili do vyraďovacej fázy Ligy Maestro, no a Juventus ešte bude mať čo robiť, aby vôbec bol v tej Európskej lige. Začneme výsledkom Salzburg-Chelsea. 1-2, Chelsea si dokázala s týmto rakúskym súperom poradiť. Zároveň ich teda už asi nič nezastaví od toho, aby sa dostali do vyraďovacej fázy. Áno, takže Chelsea zvýťazila AC Miláno pomerne v zápase, v ktorom si asi všetci mysleli, že no tak AC nebude mať až takto jednoduché. Vieme, záhreb doma je veľmi silný súper. Nakoniec 0-4, len tak proste ani človek nechce povedať, že nevie ako, ale úplne bez problémov, žiadna tragédia, žiadna veda, úplne načil. Takže AC prekvapilo, ale ešte musia, musia zabojovať o tú Ligu majstrov, ale 0-4 so Záhrebom je určite pozitívne, program je ale nahustený, takže budú mať chlapci z čo robiť. Na tabuľky sa pozrieme až v úplnom závere. Teraz idem len tak z hlavy, že aká je situácia. Celtic-Šachtar 1-1, k tomu asi sa nejako špeciálne nemusíme vyjadrovať. Lipsko-Real Madrid 3-2, prvá prehra Realu Madrid v tejto sezóne, s tým, že... Ako, ak, sa, ak sme sa pozreli na ten tým, ktorý tam hral, nebolo to úplne, nebolo to úplne zlé, zase akože to nie, ale zase asi ani niečo to najlepšie. Vinicius Rodrigo Asensio, Čuomeny Kroos Kamavinga, hm. Rudiger Nacho Militao Vázquez, no ako, nevieram, že je to zlý tým, ale ako, no, boli asi už aj lepšie týmy. Ale Každopádne, čo je dôležité, Real prehral, o nič im aj tak nešlo, takže dávalo zmysel nejako prerotovať pošetrých hráčov na ligu Sevilla-Kodaň 3-0. Toto ma po pravde dosť prekvapilo, ja som typoval nejakú x že Sevilla jednoducho by mohla zaváhať, však vieme, že nejako až nešľapú tak v tejto sezóne. Ale zvíťazili no a Borussia Dortmund City 0-0. Priznám sa, bol to akože šláger, šláger, kola, alebo mal to byť šláger minimálne útorka, no ale na ten zápas absolútne neťahal a ja som ho ani nepozeral, ani som ho nepozeral, Mahrez jedal dal penáltu, to všetci vieme. Zostavy neboli zlé, ale fakt vravím, mňa to ani neťahalo, lebo ja si hovorím, no však si títo už aj tak ide, iba nejako akože uhrať, dokopať a jednoducho postúpi aj tak, takže zápas, ktorý by som za iných okolností asi sledoval, ale ja už som toho City možno aj tak premlsaný, že jednoducho, fuck it, no proste, nezaujímavá to. Benfica Juventus 4-3. Otrasný výkon Juventusu, ktorý prehrával 4-1, už to smerovalo k nejakému debaklu, nakoniec to zachránili, dali to na 3-4, zdramatizovali to, ale nezachránili to Benfica, takto opäť virtuálny klobúčik dávame dole za jednak výkony proti péže. Jednak za výkony proti Juventusu Takto sa bojuje Takto sa bije o Ligu majstrov. Zaslúžia si tam jednoznačne byť No a Ju Juventus je jednoducho hamba. hamba Hamba, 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 hamba Viem, zranenia Niečo chýba, Pogba, chýba, kiesa Nie Z takéto skupiny pre mňa musíš postúpiť A ja som sám hotový, že prečo Ale ho stále držia Asi veria v nejaký zvrat OK Na jednej strane to môže byť dobré Nevrátim, že nie ale jednoducho ten tým je za mňa rozpadnutý, neverí si, potrebuje impuls a hlavne prestavbu. Takže obrovskú prestavbu. A ja by som začal určite tou, tou zálohou, ale to už je debata na dlho. Sice na druhej strane príde Pogba, tak ono, tá záloha sa možno nejako transformuje sama, ale hlavne ten herný prejav, herný štýl. Ja nie som fanúšikom Hen tých 4-4 dvojok s Milíkom Vlahovičom. Pokba to možno nejako posunie, vyrieši, ale ten tým je za mňa úplne dole a tá zmena jednoducho musí prísť, alebo mala by podľa môjho názoru prísť. PSG, Maccabi Haifa, PSG, Messi, Mbappé, Neymar si to tam v prvom polčase rozšúbovali úplne, hej, že sú neuveriteľní. Ak si nevidel video, tak včera som videl video presne o PSG a ich šanciach na to, či vyhrajú alebo nevyhrajú Ligu majstrov. Takže určite tam choď, uh, pozri si to. Dostali dva góly, o tom tam práve budem rozprávať. Každopádne táto trojica šlape, šlape vynikajúco. 7-2, postup zabezpečený, jednoducho z takejto skupiny. Aj keď tam je ten Juventus, Benfica, nepríjemný súperi, na papieri aspoň niektorí, tak PSG to zvládlo, aj keď tá Benfica ich veľmi, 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 potrápila. Stredajšie výsledky. Máme tu, máme tu Ajax, ktorý prehral s Liverpoolom 0-3. Ak sa pozrieme, Salah, Nunez, Elliot. Ďalší gol pre Nuneza. Ten chlapec sa nám trošku rozstríľava, čo je určite pre fanúšikov Liverpoolu veľmi, veľmi, veľmi pozitívne. Henderson, Fabinho, Harvey, Elliot, záloha. Arnold, Gomez, Van Dijk, Robertson. No to je taký ten skoro klasický, by som povedal, že až Liverpool. Aký, aký, ho poznáme. Ajax s trojkou, hm, nevešti, alebo to nie je nič dobré. Neapol, dá sa povedať, s prerotovanou zostavou. Simeone nastúpil, Raspadori nastúpil, nehral Kvaračela, e, zvýťazil Lobotkan, Dombele, Elmas, Rui, Kim, Ostigard, Lilenzo. No, dá sa povedať, že prerotoval, hlavne keď tá ofenzívna trojica, alebo keď nevidím Osimhena, nevidím Kvaračelu, tak respektíve poviem, že prerotovali. Na druhej strane nastúpil Lobotka, pomerne zo základu, takže nie zlý tým, ale jednoducho vieme, že Neapol je dávno závodová. oni sa musia sústrediť teraz hlavne na ligu. Áno, a tam zbírať body až do majstrovstiev sveta. Brugy prehrali s Portom 0-4. Brugy, ktoré doteraz nedostávali góly, pozitívny zjav, áno, tejto sezóny Ligy majstrov 0-4. Atleti 2-2. Predstavte si, že máte penaltu po dohraní zápasu, lebo Varko, vrátite sa, Karasko to nedá, následne nejaká dorážka, trafíte Brno a potom trafíte Karaska. Infarktový záver, infarktový záver a Atletico Madrid do skupiny. Brugy Porto Leverkusen nepostupuje do Ligy Majstrov. Obrovské prekvapenie, obrovská senzácia. Takže atletí taktiež von. Inter zvládol, poviem to, povinnú domácu úlohu. Porazil Plzeň 4-0 a ako istý veke zabezpečil si postup do Ligi majstrov na úkor Barcelony. Barca prehala s Bayernom 0-3. Západ by som bol taký, taký, že človek to pozerá, nejako ma to nestrhlo, vôbec nie. Bayern bol lepším tímom, kontroloval to. Opäť fanúšky a Barcelony si možno budú pýtať penáltu na faul po Levandovskom na Levandovského, za mňa to teda foul určite nebol, tam jednoducho Delich to podľa mňa zobral veľmi dobre, veľmi skúšene, a za mňa Penska nie. Ja som to vr... akože z prvého poradu áno, potom ako som videl, že tam zálej tú loptu. Nie. Takže za mňa penálta nie. Toto teraz nemôže byť faktor. Iné penálty v prospech Barcelony možno mohli byť odpískané. Niektoré. Viete, na ktoré zápasy si narážam. Bayern jednoducho fantasticky čupo. Ten čupo to je proste Ronaldo. To je proste Ronaldo el fenomenou Jakuma formu. On nahradil Levandovského, hej. Samozrejme s Natáckou, ale Bayern, jednoducho, vidíme ten rozdiel, že Barca dokázala Bayern potrapiť v prvom polčase, v prvom zápase, ale jednoducho tie levely tam ešte nie sú. Môžeme sa rozprávať, kde sú dôvody, kde sú príčiny, ale jednoducho Bayern je tu, Barca je tu. A ak neporazíš Inter v dvoch zápasoch, nezaslúži si byť v Lige majstrov. To sú jednoducho fakty. Uh, samozrejme, žiadne vyhadzovi Xaviho alebo niečo v Lige idú veľmi dobre, síce prehali klasiku, čiže môžeme rozprávať o nejakých veľkých zápasoch, ako ich Barcelona zvláda, respektíve nezvláda, ale jednoducho trust the process, tam by som sa teraz asi tomu najviac venoval. Stažil sa pokračovať, zlepšovať tých hráčov, posúvať ich na nejaké ďalšie levely a hlavne sa možno Nie, poviem to, na veľké zápasy, tak ako sa sústregy na veľké zápasy. Jednoducho pokračovať v tej práci, ktorú, ktorú, s ktorou Šavi začal a uvidíme ďalej, ako to bude pokračovať. Žiadne vyhadzovi ho nič také nehrozí. Pokračujme Barcelona, ale dva roky nepostúpila zo skupiny Ligy majstrov, ide iba do Európskej ligy a po týchto nákupoch je to sklamanie. Je to obrovské sklamanie. Frankfurt Marseille 2-1, Frankfurt zvýťazil, Tottenham Sporting 1-1. Na konci tiež sporný moment s offsidom Kane videl som nejaké screenshoty, priznám sa, bol som v tom stratený, lebo tie opisy boli dosť zlé, každopádne bol tam sporný moment. Čo je ale dôležitejšie, poďme sa pozrieť teda spolu na skupiny, máme tu skupinu A, v ktorej Neapol na prvom mieste, Liverpool teda na druhom, Ajax, Rangers, Hej, tam jednoducho ide o to, kto bude prvý, kto bude druhý a vlastne o nič iné asi ani nejde, takže úplne, úplne pohodička, skupina B, Leverkusen je posledný, ale môže zabojovať za istých okolností ešte o Európsku ligu. Brugy teda postupujú ďalej. Brugy postupujú ďalej zaslúžia si to za tie výkony, ktoré, ktoré predvádzali. Skupina C, Bayern Nícho, Inter, tak to je jasné, je známa skupina. Plzeň bez bodu, Barcelona v Európskej lige, Inter z druhého miesta, Bayern z prvého. Možno nečakané to prehodenie Barcelony a Interu, ale Inter zvládol dvoj zápas s Barcelonou a zaslúži si tam byť. Skupina D je poriadnejšie zamotaná, šancu teoretickú na postup má úplne každý, jednak sports, jednak Sporting, jednak Frankfurt a jednak Marseille, čiže ďalšie zápasy rozhodnú, máno vidíme tu Marseille, Tottenham a Sporting Frankfurt, takže som zvedavý, ako to dopadne. Skupina E, AC Milano, Salzburg, Chelsea, Záhreb, tak tam už som vravil, že Chelsea má istý postup, no a Salzburg ešte uvidíme, čo dokáže vymysliť práve na to AC, -čko. čiže boj o boj o postup priamy. Real Madrid, povedal som, istý postup, síce trošku si to ešte skomplikovali s tým prvým miestom, ktoré bude dôležité. Vrátim sa k tomu, ukážeme si, prečo bude dôležité prvé miesto. Lipsko druhé, Šachtar tretí, Celtic štvrtý. Vlastne, ak by pozerám na to, neviem, aký tu je zájomný zápas Šachtar-Lipsko, ale asi to nie je až tak podstatné. O, takže neviem, či Šachtar, Lipsko... Vlastne hrajú teraz, čiže je jedno, jedno, ako dopadol prvý zápas. Šachtar má šancu dostať sa do vyraďovacej fázy. City stále na prvom mieste. Už taká... City je tam. City je tam. Ja to blázni. No a Paríž, Benfica, Juventus, o tom som už rozprával. Takže Paríž prvý, Benfica môže ísť cez Paríž, ale uvidíme, ako to dopadne. Benfica má možno priaznivejší los, ale vidíme, že pri rovnosti bodov je Paríž pred Benfikou, takže tam by musel dojsť nejakému zaváhaniu Juventus asi nebude už nejako sa musí Juventus riešiť tú Ligu majstrov, pretože oni nemajú ešte istú ani, ani tú Európsku Ligu, hej. Takže <laughs> môže byť koniec pre Európu. Premeníme trošku, áno, portál, ideme na Flashscore naše obľúbené. V skupinu som sa práve ukázal, že prečo by dôležité skončiť pre niektoré mústva, ako napríklad teda Tottenham Sporting Frankfurt, alebo e, tak ACčko sa ešte bije priamo o postup, ale možno, možno Lipsko, ktoré hrá so Šachtárom, čiže napríklad pre Lipsko, pre, Do, pre, Dortmund, ktorý hrá práve Dortmund Kodaň, čiže teoreticky asi aj tá Sevilla ešte môže postúpiť, asi nemôže už postúpiť, dobre, že Sevilla nie, ale možno práve preto, e, kde to bolo práve pre ten Takže trošku sme zmenili grafiku a chcem vám ukázať, prečo bude dôležité postúpiť práve z prvého miesta. Vieme, že Liverpool to bude mať náročné potom debakli s Neapolom ísť z prvého miesta. Ďalšie týmy Tottenham, Sporting, Frankfurt, Marseille, tam je ešte priamy boj o postup. AC Milano Chelsea nepreskočí, Real Madrid tiež môže ísť ešte z druhého miesta. Prečo to bude dôležité? No pozrieme si napríklad na ten Liverpool, ktorý zrejme teda bude na tom druhom mieste. Neapolu čeliť nemôže, Môže dostať ale Brugilomeno Porto, čo je celkom fajn, super do 8 finále, nechcem niekoho podceňovať, môže dostať Bayern, potom niekoho pomerne priaznivého zo skupiny Tottenham Sporting frankfurt Marseille, ale ak vyhrá Tottenham svoj ďalší zápas proti Marseille, nemôže dostať Tottenham, nemôže dostať Chelsea, môže dostať Real Madrid, nemôže dostať City, môže dostať PSG. Takže... Liverpool podľa všetkého dostane v 8 finále. PSG, Real, Bayern a potom Brugy alebo Porto. Čiže zo 4 súperov jeden prívetivý, 3 sú celkom katastrofa. Nechcem Liverpool podceňovať, ale jednoducho nechceš dostať proste Real v 8 finále Ligy majstrov. Jednoducho nie. Šanca na ďalšieho dobrého supera, aby to Tottenham klasicky spackal. Áno. Ale vidíte to, Viacero tímov a toho prvého miesta, keď si dáme napríklad nejaký, nejaký, nejaký Neapol, tak môže dostať, dajme tomu Porto, hej, dostanú Porto alebo Brugy, to je celkom fajn, super. Inter nemôžu dostať, čo je pre nich veľmi dobré. Potom Tottenham, Sporting, Frankfurt, Marseille, to nechávam otvorené. ac nemôžu dostať, môžu dostať Lipsko alebo Šachtar, celkom v pohode super, môžu dostať Dortmund, dá sa to a možno dostať Benfiku, dá sa to. Hej, čiže fakt z toho druhého miesta nie sú nároční súpery, až tak veľa teda a je to pre nich, je to pre nich, pre všetkých určite priaznivé. Pre Liverpool veľmi náročný los sa nám teda rysuje. Takže napíšte mi, čo si o to myslíte. Liga majstrov, máme tu prvé, výsledky prvých postupujúcich, prvých istých postupujúcich a hlavne prvých prekvapivých porazených. Píšte, like, ako komentujte, ja som Vilko a to je nové video.